Vitajte pri ďalšom dieli Smart Talk Inspirace, kde rozoberáme rôzne mýty a tipy o networkingu. Dnes sa pozrieme na to, prečo niekedy ten networking vôbec nefunguje. Neviem ako vy, ale ja som si všimla niekedy jeden taký krásny fenomén. Stalo sa vám, že ste sa s niekým stretli, koho ste dlho nevideli a ten začal rozprávať. A rozprávať, a rozprávať, a rozprávať. A ani sa neopýtal na to, že ako sa máte vy, ako sa vám darí. A dokonca, keď ste možno, že mali pre ňoho nejakú pomoc, to znamená, že ste mali nejaký kontakt alebo doporučenie, ktoré by mu mohlo pomôcť, tak si to ani len nevšimol. A to je zle. Keď má networking fungovať, tak potrebujete sa zaujímať. Zaujímať sa je nielen, že sa opýtam, ako sa máš, dobre a začnem hovoriť o sebe, ale práve je to o tom, že naozaj prejavujem úprimný záujem o to, ako sa tej osobe darí. Je naozaj rozdiel medzi tým, keď mám záujem, ktorý je naučený a ktorý je naozaj úprimný. Takže odporúčanie, ak chcete, aby vám networking fungoval, zaujímajte sa. Naozaj nikdy neviete, čo sa dozviete a naozaj niekedy sú to krásne veci, kedy viete pomôcť jeden druhému. Ak vás zaujímajú ďalšie mýty a tipy v networkingu, pozerajte na náš kanál, či už v minulých dieloch alebo v tých budúcich.